Dobrý deň, moje meno je Tomáš Kurhajec, pracujem pre spoločnosť Rehau na oddelení inžinierských sietí. Spoločnosť Rehau bola založená pánom Helmutom Wagnerom v roku 1948 v nemeckom meste Rehau. Momentálne firma pôsobí na 5 kontinentoch a v takmer 170 pobočkách a výrobných závodoch zamestnáva takmer 19 000 ľudí. Zo širokého výrobného portfólia by som vám chcel v rámci dnešného videa ukázať kanalizačnú šachtu, ktorú na trhu ponúkame pod produktovým označením AVA šachta. AVA šachta sa vyrába v 3 rozmerových prevedeniach. Dnes sa budeme venovať hlavne rozmeru DN1000 a DN800, čiže vnútornému svetlému rozmeru 1000 mm a 800 mm. Obe tieto šachty sú klasifikované ako vstupné revízne šachty. AVA šachta DN1000, ktorú tu môžete vidieť, sa skladá zo stavebnicových dielov. Je to šachtové dno, šachtové predĺženie, šachtový kónus a betónový roznášací prstenec. Šachtové dná sú vyrábané v niekoľkých uhlových a sútokových verziách v dimenziách napojení DN110 až DN630. Šachtové predĺženia sú vyrábané v niekoľkých výškových prevedeniach v závislosti od dimenzie šachty. Pre šachtu DN1000 sú to výškové prevedenia 125 mm až 1 m. Pre dimenziu DN800 sú to výšky 125 mm až 875 mm. Šachtový kónus je konštruovaný pre vnútorný vstupný svetlý rozmer 625 mm. Horná časť kónusu je odstupňovaná v krokoch po 1 cm, takže je možné priamo na stavbe šachtový kónus skrátiť až o 25 cm. Betónový roznášací prstenec je plne kompatibilný so všetkými dostupnými kanalizačnými poklopmi v rozmere 600 mm. AVA šachta PPDN 1000 a PPDN 800 je vyrábaná v súlade s európskou normou EN 13598 z vysokokvalitného polypropylénu bez pridania recyklátov. Konštrukcia steny šachty je plná, nenapenená, bez dutiniek. Na kompletný výrobný program AVA šacht DN1000 a DN800 ponúka spoločnosť Rehau 10-ročnú záruku. Vďaka jedinečnej konštrukcii horizontálneho a vertikálneho rebrovania je šachtový kónus schopný odolávať priamému zaťaženiu až 4 tony. Horná časť kónusu je vyznačená rihovaním v rozsahu 0 až 25 cm, takže na stavbe je možné manuálne skracovať kónus vždy v krokoch po 1 cm. Vo vnútri šachtového kónusu sa nachádzajú úchyty, do ktorých je možné vložiť dodatočné stupadlo. V kombinácii šachtového kónusu a betónového roznášacieho prstenca je AVA šachta schopná odolávať zaťaženiu 10 tón, to znamená zaťaženie SLV 60. Betónový roznášací prstenec je od šachtového kónusu oddilatovaný. Priestor medzi kónusom a betónovým prstencom je vyplnený systémovým tesnením. Vďaka tomu má kanalizačný poklop plávajúce uloženie, ktoré je vždy súčasťou vozovky. A tým pádom v prípade sadania vozovky alebo sadnutia vozovky je kanalizačný poklop jej súčasťou, preto nedochádza k prepadnutiu alebo vystúpeniu poklopu voči vozovke. Plastová šachta je ľahká, preto nie je schopná samostatne odolávať vplyvom slaku podpovrchových vôd. Vďaka horizontálnym vystužujúcim rebrám je šachta pevne osadená v obsypovom materiáli. Rovnako dnová výstuž zabraňuje deformáciám. Tieto konštrukčné výhody nám dovolujú zabudovať AVA šachtu PPDN 1000 alebo PPDN 800 do hĺbok až 5 metrov s priamym účinkom podpovrchovej vody v celej inštalačnej hĺbke. V prípade zabudovania vo väčších hĺbkach je vhodné sa obrátiť na naše technické oddelenie. Unikátny spôsob osadenia EPDM segmentových tesnení v stavebných púzdrach mimo telesa šachty zvyšuje a predĺžuje ich životnosť. Tesnenie sa nachádza mimo priamého zaťaženia jednotlivých dielov
Preto nedochádza k degradácii materiálu a je zachovaná dlhodobá pružnosť a tesnosť materiálu. Vďaka týmto výhodám spoločnosť Rehau garantuje 100% tesnosť systému Avaschacht. Obstarávacia cena novej plastovej Avashachty sa nikdy nevyrovná nákupnej cene šachty z iných konvenčných materiálov. Keď však ale začneme porovnávať aj iné parametre, ako je nákupná cena, zistíme, že po niekoľkých rokoch prevádzky sa nám vyššia obstarávacia cena vyplatila. Táto dlhodobá ekonomická výhoda Avashachty vyplýva zo samotných materiálových vlastností polypropylénu, z ktorého je vyrobená. K prvej úspore dochádza už priamo na stavenisku. Jednotlivé šachtové diely sú ľahké a preto nie je potrebné používať žiadne špeciálne stavebné mechanizmy. Avashachta nepodlieha vplyvom korózie a je vysoko odolná voči abrázii. Degradácia materiálu je extrémne pomalá a v kombinácii so 100% vodotesnosťou sa Avashachta stáva takmer nezničiteľnou. Celý výrobný program Avaschacht pozostáva z dvoch hlavných rozmerov DN1000 a DN800. Tieto rozmery sú klasifikované ako kontrolné a vstupné šachty. Doplňajú ich však aj rozmery DN600 a DN400, respektíve DN315. Vďaka tomuto širokému sortimentu kanalizačných šacht vie spoločnosť Rehau ponúknuť zákazníkovi optimalizovaný návrh kanalizačnej siete, čo môže výrazne ovplyvniť výšku prvotnej investície. Jednotlivé Avashachty nerozdeľujeme len podľa ich priemerov. Rehau na trhu ponúka aj šachty, ktoré sa vyznačujú svojou špeciálnou funkciou. Sú to brzdiace Avashachty, ktoré utlmujú kinetickú energiu prúdiacej kvapaliny. Zníženie prietokovej rýchlosti nám umožňuje aplikovať tieto technické riešenia v miestach s vysokým spádom terénu bez nutnosti vyšších alebo väčších výkopov a menšieho počtu osadených šacht. Ďalej sú to preplachovacie Avashachty, ktoré môžu byť napojené na dažďový zvod ako koncové šachty v kanalizačnom zberači. Pomocou nainštalovaného plavákového systému sa jednorázovo do kanalizačného zberača uvoľňuje väčšie množstvo dažďovej vody, ktorá preplachuje kanalizačné potrubie v celom jeho profile, tým pádom ho udržuje čisté a priechodné bez potrebného zásahu servisnej služby. V prípade, ak vás tieto informácie zaujali, neváhajte navštíviť našu webovú stránku www.rehau.sk alebo www.rehau.cz, prípadne kontaktujte nášho obchodného zástupcu vo vašom regióne. Ďakujem za pozornosť.